v zaujímavom podcaste, je tu s nami Paťo Lalík. Prost, samozrejme, čaute. Dneska budeme, troška si zaspievame pre moju zlatú krásnu frajerku. Príjemné počúvanie, sa nám to bude páčiť. Dajte odber, like, nech to pekne cinka 5000 lajkov do tohoto videjka a do komentu napíšte, čo si o tomto podcaste myslíte. A Ivo, tebe poviem, na YouTube si premenuj niečo, aby si tam mal že podcast a ďaké meno. Napríklad Ivo podcasty, Ivové podcasty. Nemám nikoho. Ty si brachostrelec. Otec sa mi žení, mama taje v čiernej zemi, na čo pôjdem domov. 1, 2, 3, štát! Čo pôjdem domov. Keď nemám Paťa nikoho, i to máš ma samej ženy, našiel som si na Facebooku, na čo pôjdem domov. Prevídza otec sa mi žení, keď Paťo má samej ženy, na čo pôjdem domov. Opačárom malé, jo poštári zável, Paťo krlu zável, o poštári zável, Telegramy nesie. Paťo bez generála. Som si prestovala. Čavore, tie moje vaginky. A ideme ľudia. Čivela, lásku si prebrala. Opa, hajde! Aničko, dušičko, i milujem ťa. Aničko, i dušičko, ja milujem ťa. Opača, ty si má jediná, nikomu ťa nechcem dať. Aničko, i dušičko, ja milujem ťa. I ty si má jediná, nikomu ťa nechcem dať. Aničko, dušičko, ja milujem ťa. Tak to si dá dobrá. To zabudь, Paťo. Ľudia, sponzorujte Tiger. Najlepšie pitie na nevíte. Hľadáte inováciu a kvalita musí byť na betón. Takže pri Adrianu. Ale čo, Jan Benedík a Vajdy. Takže Adriana, ako ho vidíš pre teba? Kamarátka ma odišla. Ukáž mi tú lásku, ktorá veselého má. Vlastne krásu, buďte piesni, buďte sní. Viem, že nezažal jednou krásu, Tam mňa vydáš. neustále keď sa čo? Poď chlapci, teraz. Tomu ty to poznáš, poď. A joj, na ke mačaje, kami pede tu tamá. Adriano, buď môj Adriano, buď môj ráno, me tu kamali. Ale když vypadáte vás to holka nechce, tak věřte mi. Že vám chce. Že jo. To je pojebaná holka. Že je to vychcaná holka. Holka, je to vychcaná holka. Takže pánové, obudíte se hezky. Dobre, ideš, čaute. OK? A poď so mnou, he?
Poď sa mnou prišli tú lásku, chce, aby si veľa jedno má. Že zakrývaš svoju krásu, kvôli tobie s ním, celúte s ním, že si zostali nic neznamená. Viem, že neznášaš jednu otázku, a to, že kedy sa Tam mňa vydáš. pri mne nebudeš mať ani vrásku. A z teba robiť, že pokomne blíž. Si zostali nic neznamená. A joj, na que machaje. Camime, me tu cama. Adriano, buď môj Adriano, buď moja Caterano, me vie tu cama. Ta, ta. Takže ľudia, ešte jedna máme navždy. Boky. Hľadí styl. To je Češko je hovado niečo. Život